Marko Tolič, Bela si zatvárajú Trenčín vo vlastnom pokutovom území. Dobre to myslel Marko. Výborná prihrávka na Barsegiana, ktorý to opäť skúšal obalovačkou na vzdialenejšiu žrť, ale sa išiel pozrieť na zdravotný stav. To bolo možno z 3 metrov. Do spánku. Stojsavljevič uhýbal hlavou a tak napokon zo spodu do brady. Trenčanom podľa všetko nepomôže pri tejto štandardke. Lopta do 16-ky a čo teraz nedal Činoso? Pardon, toto bola defenzívna hlavička, ja už som sa úplne zakončil to. Tak hlavičková podobne aj na opačnej strane, ale dobre to spravil Kenan Bajrić. Ešte lepšie Mecokov, Slavíček aj v efektívnom zákroku, no a Tigran Barsegian nedokázalo tu upratať medzi tri žrde. Nie to tlačil na prvú tyč. A v tejto chvíli je koniec. Počuli ste ten triumfálny výkrik, to boli Trenčania, pretože